Som veľmi rada, že Kongres všeobecných lekárov nie je len o všeobecných lekárov. Práve to je to miesto, kde sa spájame, kde sa učíme navzájom. Chodíme sem všeobecní lekári, aj špecialisti, aby sme vedeli manažment pacienta nastaviť tak, aby pacient bol spokojný, aj my ako všeobecní lekári, aj špecialisti sme boli spokojní oboj strane. Andrejka, prosím ťa, ako sme začali spolupracovať? Kde sme začali? Ja sa veľmi teším, že sme sa stretli a že prišla táto možnosť rozvinúť spoluprácu. My sme v roku 2019 založili sekciu ambulantných ortopédov, ktorá patrí k Slovenskej ortopedickej a traumatologickej spoločnosti a cítili sme potrebu komunikovať s kolegami, pretože niektoré veci sa nedajú vyriešiť systémovo v celej krajine, ale v rámci našej priamej komunikácie v komunitách, v regiónoch sa vieme posunúť výrazne vpred. Takže som veľmi rada, že táto spolupráca vznikla. Už máme hotové rôzne projekty spoločné, teraz sú aj výsledky vidieť. A na tejto konferencii výnimočnej sme už tretí rok, čomu sa veľmi tešíme a veľmi radi budeme spolupracovať aj ďalej. Ako pani doktorka povedala, že robíme veci na medziodborovej spolupráci, tak výsledkom je aj naša spoločná práca, brožúrka o osteopenii v ambulancii všeobecného lekára. Ako sme komunikovali s pani doktorkou a ja som vďačná aj podpore ortopedickej spoločnosti a všetkých spoločností, ktoré podporili to, že už aj všeobecný lekár môže indikovať denzitometrické vyšetrenie. Čiže veľká vďaka a len čo bol problém, ako ďalej s tým pacientom, keď my nájdeme na denzitometrickom vyšetrení, že pacient má osteopéniu. Bol problém, nie je to diagnóza v MKH, kde sa nie je jasne zadefinovaná osteopénia. Tak poďme sa pozrieť a preto sme tu, aby sme zadefinovali pravidlá jednoduchne, stručne a zreteľne, ako budeme postupovať u pacienta s osteopéniou, kedy pacient zostáva u nás a kedy ho dávame do rúk špecialistom a vôbec aj od špecialistu môže ísť späť do rúk všeobecného lekára. Určite áno, my budeme veľmi radi, keď táto nová diagnóza sa u všeobecných lekárov vžije, keď si ju zapamätajú, keď sa s ňou naučia žiť, pretože dennodenne budú mať pacientov, u ktorých hrozí riziko patologických osteoporotických zlomenín, čo sú veľké rodinné tragédie, takže my budeme radi, keď táto nová diagnóza nájde svojich respondentov, keď budú posielať na denzitometrické vyšetrenia a budeme môcť spoločne pacientov manažovať. Tento materiál, opäť zopakujem, je z rúk všeobecného lekára v spolupráci so špecialistami. Ďakujem, lebo naozaj do toho vložili svoje odborné vedomosti reumatológovia, ortopédi a pani doktorka aj Dubecká, ktorá je reumatologička a osteologička. Čiže naozaj toto je výsledok toho, čo chceme, aby pacient bol spokojne manažoval, bol správne, aby špecialisti dostali naozaj tých pacientov, ktorí majú dostať a nemali tam pacientov, ktorí zase majú byť v rukách všeobecných lekárov. Čiže ešte na záver, osteopénia sa týka nie len žien, ale aj mužov, preto tu stojíme v tom jednom tíme a chceme, aby sme boli správne liečení, aby sa ako pacienti o nás dobre bolo postarané.